Zdrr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 r
Dostal som, počkaj, dostal som túto super tašku plnú srán, ktorú si za chvíľku ukážeme. Od koho, pýtaš sa? Presne od toho typečka, čo mi kreslil merch. Ak nevieš, fifko.sk, merch, najlepší na svete, merch. Typeček, čo mi kreslí merch, má takisto ešte jeden svoj projekt, taký prasací projekt, ktorý si možno videl na Instagrame, kreslil ma už aj ako prasto. Mám aj prasací odznak, proste aj prasací NFT dokonca. Proste je to taká cool vec, volá sa to Losporkos, majú aj svoju vlastnú stránku, normálne vlastný pracatý svet, dívajú sa na to, normálne celé mesto, príbehy, je to také cool, mne sa to ľúbi, takéto pracatý veci, je to také milé, pekné. Čo je ale najlepšie, majú aj oblečky, ktoré teraz ako som podostával, aj miknu, ktorú posledne celkom nosím, počkaj, je to takáto cool mikča, dívaj sa, hej, Borat prasto, proste ma poprosil, či nepredstavím tento pracatý svet, aj vám, a ja ríkam s radosťou, hovorím, dostal som od neho aj šiltovku, ty vole, kopec parádnych oblečkov, prasací, keď som tam nerozbalil, degeč, a to mám normálne na celý život, prásto s pivkom, ďalšie prásto, proste je to také cute a mne sa strašne ľúbi a to mám strašne rád, vieš, ako toto je, ako je to milé, pekné, také presne ako pre mňa, ja som tiež také prásto, čo je ale najviac cool, dal mi kopec oznakov, tu je aj môj odznak, ak sa zadíváš, tak je tam aj môj podpis, som to ja ako vianočné prásto, je to proste veľa toho, ja to budem rozdávať asi na streame, pravdepodobne nech to je ľahšie, ako kontaktovať sa s ľuďmi cez videa, ten sledujú twitch.tv so mnou Fifko, takedy to možno rozdám tam dačo, alebo čo, mám to úplne plno, alebo to budem rozdávať možno random ľudí, ktorí ma pozdravia na ulici, neviem, alebo takedy to rozdám, neviem, uvidím, neviem, čo s tým spravím, som dostal aj také ponožky, čo to je z mojich ksichto, proste Rika, plná taška oblečenia, strašne za to ďakujem. A ďalšia vec, čo spravil typeček, je originál hry na mobily. Kde som aj ja, je tam aj moja postava, žerem tam normálne pizzu a takéto srandy, ukážeme si to. Počkaj, idem po tablet a ideme na to. Ako nie je to žiadna platená reklama ani nič, ty vole, ja to proste mám rád. A keď už mi donesol takýto balíček oblečenia, tak si Rikam, prečo by som mu nespravil také menšie promo na videjku. Ak sa zaujímate aj o NFTčka a takéto veci, teraz sa to celkom rozmáha, tak majú aj... Ja to nechám všetko popísať, aj Facebook, Instagram, YouTube, NFT stránku, kde sa obchoduje normálne s takýmito obrázkami, je to pecka. Jak sa rozšírujú títo prasací muži. No ja sa ale roztopím asi v tej mikine, tak si ju dám dole. Ty dáš proste Los Porcos do App Store, alebo je to na Google a vidíš, že tu tam hry. Dokonca pizza kefte, presne pre mňa hra, ja sa na miniatúre dokonca. Všetko si vyskúšame, odskúšame, tu som možno hral raz dávno, keď ešte bola v takom zárodku. Potom čo tu ale je ešte, ja som radšený strašne z týchto Los Porcosové, proste ja mám rád takéto demetné veci. Musíme také záchodovky proste, zdavíme takú rýchlu ukážku tohto. Taká podlavicovka, záchodovka, taká rýchlová hra. Čo tu majú ešte helovínsku? Chruňo? Za 1 euro, vyskúšam si všetko, ja si vyskúšam všetky. Aj chruňo. Ale čo je teraz najväčšia hra najnovšia, je Los Egos, kde je normálne aj môj skin. To, nehral som to ešte, iba mi o tom hovoril. Vyskúšame, uvidíme. Proste on to kreslí už strašne dlho, je to taká jeho zábavka, má to rád, proste tento prasací svet a je to cool, že vlastne hoci kto sa nakreslí ako prasto, hovorím, že aj mňa nakreslil. Poďme na to, začneme pizza catch. Tu vidíš, čo nemáš chytať. Kolobežku. To je pre mňa proste správne, nechápeš. Pavúky, ja neznáš na pavúky. A počúvaj, hudbička, má tam ksicht a chytáš lízatka, kolu. Mám rožek, túto chytáš, koblihu, cencu nechceš, lebo si rozbiješ papulu. Sireček si dám, cencu nechcem, slámku si dám. Donátik si dám, mám to trošku hard ovládanie celkom, sireček také rýchličné celkom, kukuricurus, zmrzlinu si dám, aj glizatko si dám, aj hotdoga, kolobiežku nie! A teraz som myslel jedlo, ak som sa smal, nie, ja som nežal potkania, a už som zamenil, najlepšie, že kolobiežka tam je. Proste mám rád takéto hry na mieru spravené pre mňa. To je iba taká fakt rýchlovica, nič vace tam není, iba proste chytáš jedlo a nemôžeš tratiť životy. Taká úplná klasika, hej. A je tam môj ksík, proste cool vec. Čo je toto, jaká hudbička? Tá je o mňa normálne hororová, pane bože, čo musíš spraviť? Happy Halloween! Doľava ideš, hej, a týmto mečuješ sa. A iba zdravá vzduch, tiež také jednoduché hry, to sú iba také akože fakt ako totálne záchodovky, klasické, nenáročné hry, úplne také akože lietajú tam prasací duchovia, ty vole, že nechápeš. A zbieráš si skôr a zerováš, ako fakt také minimalistické prasacie srandy proste, no. A čo ty vieš, čo z tohto bude o 5 rokov? Budeme hrať ty vole adventúry jak Pouda, len s prasami. Díva sa, koľko ide hoven. Prasací duchovia, duchovia prasat. No, a teraz som sa nechal zjesť za idiot. To je iba taký úvodník, ja si nechám na záver ten Los Egos, na to sa na vás teším. Čo je tento chruňo? To čo je, Vánoce už sú, pane bože. Tu čo robíš? Čo si? Ja tu tapuješ a ideš hore, hej.
Jaká urbička, to je taká nás taká klasika. Keď tapuješ, tak ideš hora, keď púšťaš, ideš dole, no. No, a vidíš, že mi to celkom ide. Ťažko si to ovládať, lebo neskôr zareaguje, keď ide dole. A treba si zvyknúť na to ovládanie, ťažké to je celkom. A dáme aspoň 100 metri, nie? A urbička fajnovišná, nie? Piki Christmas. Taká ovadinka, bereš si teplú čokoládu. Tak by to ide, ty vole, už som prešiel 300 metri skoro. Daj, ček, ber. Čo si? Ostanú ozčervená, týpkovi. Nie! Dobrý som. Poďme sa vrhnúť ale na poslednú hru. Na najnovšiu Los Egos, kde je mojský, na to som sa tešil celý čas. Los Egos. Je to tu. No, a ty máš takú tú klasickú hru, kde chytáš vajíčka do kýba. Už som teraz točil aj toho pištu, ak pamätáš, pred asi 6 rokmi. Šop, šope je tu. Nie! Čo to je? Nevadí, nevadí. Čo už, no? Stáva sa, sme už zvyknutí na takéto veci. Je tam aj Jonas, čo si? Proste musíš zbierať body, aby som blokoval. Je tam aj Vlad, Fívko a Jožo. Anča, malý Míša dokonca. No, dívaj sa, skúsme zarobiť 300 bodov. Je to klasika, dívaj, ak vystrkuje rič. Také cool, chytar vajíčka, proste. Taká úplná klasika, volá sa pištové vajca, to bolo, čo som už natočil. Ale je to stará klasická hra. Pamätám, že máma doma takú ruskú hračku, kde si mal takéto slepočky a hrával si to. No počka, zajac to bol nejaká verzia, no počkaj, zajac. Proste chytáš a nemôžeš stechať už žiadne vajco a nazbierať asi 300 bodov, aby si obokol fívkoským, čo by som dneska chcel spraviť. Poďme sa na tie fívkosky a zahrať si s ním. Snáď to dneska dáme. Ale keď veľmi pomaly to je veľmi pomaly, pane Bože. Však prďte tie vajca rýchlejšie, táto ide dve na nás, vidíš to? Tá hry je najlepšia. Taká hovadinka, no. Ty máš ale veľký kýbel, počúvaj sa, jak pankrát vačky. Bolo to 300 vajec, musí zohnať, to tu strávim celú mladosť. Páne sa, sme všetky cesty, prasaté cesty. Ja som nevidel cez prst. Je to celé také milé, títo losporkos, lebo chápeš, v každom z nás je kús prasaťa. Každý z nás je aspoň kústek prasiak svinia gnusný. A to je to také milé celé, vieš. Nie, nevadí 79. A teraz máš vlastne 79 skóre a je treba 300. Tak ja sa vrátim, keď zarobím, alebo keď si svoj skin. Verím, že aspoň niekomu z vás sa bude chcieť dať euro za túto hru, alebo keď si tiež môj skin, nech podporí môj prasací vzhľad. Zo mňa sa tiež stáva také prasa. Postupom času. Je to taká hovaninka, čo tam bude baviť tak 5 minút max. A hovorím, taký záchodový typ hry. Čo si nový rekord stopeš? Ešte 73. Tak hovorím, keby tam nebola na 300 na môj skin, tak to už dávno vypnem. To je fakt na 5 minút zabavka. Sa zasmieš na prasi a to je všetko. Ale je tam ten skin cem. Ja som chuj. Oh. Výborne, máme to. Total score 300 som rád, že nie som taký vládalov malý Mišo. Fipko 300. Je to ono. Cú. To čo bolo? Cúk. Pomer. Jo. To čo je? Už máš farebne vajca, normálne nejaké veľké, veľké prasco. To je cool. Tá hra teraz zrovna je 10 krát lepšie doteraz. Ale už tam nie je rič. Iba mi slintá z papule. Jaký smatý je. Mam, mam, mam. Dobre, 110 šťastný, dobre to je. Výborná hra, nie? Toto som prekvapil normálne. A tá hudbička na pozadí, ja skápem. Ľudský saxofón, to odnoriči. Toto je super. Dobrá vec, ak chceš ťahať si za jedno evričko a nové mi slzia oči. Normálne mi oči slzia. Toto bola pecka. Toto bolo super, okej. Okay. Podpor Losporkos, ja ich mám rád. Na Instagrame follow dáky, alebo majú YouTube kanál, alebo ich stránku pozri, alebo NFT kúp, keď ako sa zaujíma o takéto veci. Proste je to cool a mám to rád aj vlogu som device. Ďakujem každopádne za všetky tie oblečky a všetko ja to, ako budem nosiť, Mikyu nosievam, trička, mám ty vole na celý život, hovorím, ja si trička nekupujem. Ja nosím, ty vole, čo by došiel, bo je merch nosím, tieto prasce budem nosiť proste a aj nekupujem trička. Takže super. Mňa to potešilo, ja som šťastný, že som v hre, ty vole, ja sa teším za takéto drobnosti. Pre mňa to je veľká vec. Ďakujem za pozretie, ak sa páčilo, like, odberi, zdieľa, čaký, máte krásny deň. Lúčte s vami práci, Vivko. Bude takéto odveci videjka som už len nerobil, no aj radosť mám z toho, aj vdievať.